Adečkuj. Adečkuj. Nepomáhame mu samo. Nepomáhame. Počkaj, na koho bych zrval? Nejdem som rekuť kvôli samovi. Práci, má 50 a 50 stráčky s vami. Ja idem. A kde? Strom! Práve. Čaute, no. Good night. Postav sem aspoň. Ten postav. Veľa mňa to nebaví už. Ale sa budú spúciť. Strašne dobývajú. Nice. Fuck, že ho zašiel. Nice. Škoda, že si došli na bu. Halo? Čo? Čo bolo? Čo bolo? Nebrávam si, že ak ťa tam kutil zubný. Videl si, ak to vyhodil? Si dal potion vine. Prečo vykoň? Ale chápte, čo to zjavil predo mňa obyčiť. Veď ale to matky! Čo? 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 Teraz kvôli tomu? Ducho. Počkaj, to mi nevrávam k tomuto, to je sa mne nevrávam. Proste pri vyskočí a on sa potrebuje zahrániť. Toho zabili na ten typek, lebo som ho mohol zachrániť. Tyčka. Ja ale ty čo dáva, to máva. Pekne! Nemáš, ale Filip je strašná vrúť. Pekne to zabil. Ten encode má minimálne trigger. Čo to je encode? On ma proste rozkodoval, hopi. Počujem sa. Boha. Pozri sa nebude na. Ja som si poletal. Ty kakú. Ticho, sama to má. Lukáš. Povedne. Ďalej čo? Víš, ako som bola tady toto pozdička? From the set. Nikto. Tam sa neprochali tie polievky ešte. Asi ide na brokovnice. Ja som to. Hej, bro. Počuje. Vita rozbilo za mňa. Čo je bol si normálne meter za mňou. Tak ťažko. Zostal za Filipom a Filip pozeral z rukou. Daj mi ten výkon. Lukáš, daj mi ten výkon, lebo škoda je. Čo si ma pú... Lebo ťa tu. Ďalej. Rozmýšľal, že spravíme mečko. Lukášovi som to minulé hovoril. Uram. Akože uram. Do účka. Ale urám, a pí, akože urám pí, ale pí znak. 3,14, chápeš? Žilby Denis, čiže asi Filip. Ale vieš, čo si sa pýtal? Prehráš, tak ja strčím do ryti. Fuck. Tak ťa bude. A tu ťa vpával tých apo? Tak ako... Vám dva za B! Tu ti ako chlasa, ale neskočí. Nej! Stabil! Jediné, čo lížem posledný rok je zmrzlina. Tebe, aby som mamu nie. Počkaj, som tam. Prostý, nemajú šťastie, iba mudrý. Tak. Prostý majú frank, ja som prý v tom oce. Ešte raz ma blokuje, ty niekto vidí. Počkaj, môj Filip blokuje. Ja som im zbohal. Ja by som ho zabil. Blokuje riad. Pozri sa, čo robíš! Čo sa mal spraviť teraz? Je tu! Počkaj, čo ti sa nie? Vy kúpam hovú na hranu. Ja čakám, ti ho zabije? A proste, on ide na výhľu. Nie. Nie, zač. Ale to je halus niečo, čo je ruiny. Dobre ti tak, no ide to banán, príce banán, ide vám mít, ide vám mít. Bež, bež, bež. Nice, práve. Lift.
2 HP left. 2 HP left.